The Random Minace píše pri videu zo Slmračnej: Slmračná je zamorená potkanmi a je tu nová dávka hejterských komentárov. Tak to ono to asi nebolo myslené na tie malé štvornohé hlodavce, ale na iné tvory. Ale môžem ťa ubezpečiť, že tieto iné tvory majú už nakúpené vily v Chorvátsku z nakradnutých peňazí, takže nevidel by som to úplne ako nevýhodu tejto lokality. Patrik Kolari píše: radšej kúpim byt v Slnečniciach ako na letisku, 300 000 je veľa. No Patrik, veď kľudne kúp, nikto ti nebráni. A neviem, či si tam inak niekedy bol, ale lietadla tam fakt počuť nie sú. A keď sa bavíme o Slnečniciach, tak tam je čistička odpadových vôd, ak by si náhodou nevedel. Zdeno Janku píše: za tú cenu radšej 2 apartmány v Dubaji alebo 4 v Hurghade, ale tak možno niekto. Ale Zdenko, zase tie Dubaje? Ja neviem, čo je to teraz nejaký nový trend, ale pod každé jedno video s nehnuteľnosťami mi ľudia píšu, že za to majú 1, 2 byty v Dubaji, v Nemecku, v Anglicku, alebo že by to boli chatboti tých predajcov bytov v Dubaji, aby si získali viac pozornosti? Napíš mi dole do komentárov.